Už natáčíme, kamera jede. A akce. Chcem sa ospravedlniť. Bol to môj nápad. A tak toto nemalo skončiť. Chcem sa ospravedlniť. Mami, prepáč mi to. Ja to veľmi mrzí. Mrzí ma to. Ja veľmi sa bojím. Bojím sa, že tu zomrieme. Je to môj projekt a zatiaľ som do toho projektu všetkých svojich kamarátov. Mne to veľmi mrzí, veľmi ma to mrzí. Prepáčte mi to. Zomrieme tu. Bojím sa, že tu zomrieme. Prepáčte mi to. Stop. Dobre, mám